Slovensko a Rakúsko, dve krajiny, ktoré hranica spája. Vzájomne tvoríme slovensko-rakúsky región ako partneri v programe cezhraničnej spolupráce Interreg. Aj v novom programovom období je naším cieľom neustále zlepšovať život ľudí v pohraničí, podporovať vzájomnú spoluprácu prostredníctvom výmeny cenných poznatkov, posilňovať väzby a budovať partnerstvá. Vďaka 69 miliónom eur podporíme tieto oblasti. Konkurencieschopnejší a inteligentnejší cezhraničný región. Podporíme rozvoj výskumu, rozšírenie inovácií a využívanie pokročilých technológií. Zelenší cezhraničný región, zlepšíme ochranu prírody, životného prostredia a biodiverzity. Podporíme adaptáciu na zmenu klímy a prevenciu rizika katastrof. Sociálnejší cezhraničný región, zabezpečíme rovnaký prístup k vzdelávaniu, k zdravotnej starostlivosti a posilníme úlohu kultúry a udržateľného cestovného ruchu. Lepšie spolupracujúci cezhraničný región. Prepojíme občanov, regionálnych spolupracovníkov a inštitúcie. Rozvíjame dobré susedské vzťahy vďaka programu cezhraničnej spolupráce Interreg Slovensko-Rakúsko.